Dnes sa budeme na rovinu rozprávať s advokátom Kuciakovcov Danielom Lipšicom. Pán Lipšic, vítajte. Ďakujem za pozornosť. Ak ma pamäť neklame, tak sme zhruba pred rokom sedeli na tomto mieste a rozprávali sme sa o vyšetrovaní vraždy Jana Kuciaka. V tom čase sme o vražde nevedeli takmer nič, aspoň v porovnaní s tým, čo vieme teraz. Uh, vieme, kto bol vykonávateľ, vieme dokonca aj to, kto mal byť objednávateľ. Stopy smerujú k Marianovi Kočnerovi. Ste si istí, že tento obraz je úplný a kompletný, alebo, alebo platí, že na tomto obraze niečo chýba? Bolo by asi teraz predčasné povedať, že či je úplne kompletný naozaj je vyskladaný v tom, že máme aj vykonávateľov, máme sprostredkovateľov, máme toho jedného objednávateľa. Či tých objednávateľov bolo viac alebo nie, musí byť predmetom ďalšieho vyšetrovania. Presne na toto náražam, že či boli dvaja alebo jeden, podľa vašej V tomto okamihu by to bolo úplne špekulatívne na to odpovedať. Zatiaľ je obvinený a dôkazy smerujú k jednému, ale, ale nie je vylúčené, že ich mohlo byť aj viacej. Ale bola by to v tomto okamihu len špekulácia. Čo je dôležité je, že Vyšetrovanie pokračuje, to znamená, že nie je vylúčená ani tá alternatíva, že by objednávateľov mohlo byť viac. Ale nie je to zďaleka isté. Nám jeden z funkcionárov NAKA naznačil, že objednávateľia boli viacerí alebo dvaja. A mňa prvé meno, ktoré napadlo, bol Norbert Bodor. Myslíte si, že stopy môžu smerovať aj k nemu? Asi Teraz netvrdím nevalo, ako nevalo. k objednávateľovi, ale minimálne k človeku, ktorý sa nejakým spôsobom mohol podielať buď na sledovaní novinárov alebo na krytí vykonávateľov na úrovni vyšetrovania. Myslím si, že čo môžem povedať je, že, že, že na sledovaní novinárov, a teda nielen novinárov, sa finančne podielal nielen Marian Kočner, ale aj ďalšie osoby. Tak to zatiaľ vyzerá. Samozrejme, neznamená... Na tohto úplne, pána, sme spomenuli? Je to pravdepodobné. Samozrejme, nie je... Neznamená, že ak sa niekto podielal finančne na sledovaní novinárov, prokurátorov, politikov, tak to neznamená, že sa propodielal aj na financovanie nejakej vraždy, alebo príprave nejakej vraždy. Ano. Ale musí to byť akoby otvorená alternatíva a v tomto si myslím, že aj vyšetrovací tím, ktorý vedie vyšetrovanie vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, aj prokurátori majú v tomto akoby um, voľné ruky, to znamená, že preverujú všetky možnosti vrátane tej, že Marian Kočner nemusel byť jediný objednávateľ, ale mohol byť. Nemalo by tu byť podľa vás aj preverovanie alebo, alebo práca s podozrením, že bodorovci mohli kryť e, páchateľov na úrovni vyšetrovania? E, spomíname si na to, ako, ako, veľmi nešťastne vstupovali do vyšetrovania pán Krajmer, pán Gašpár a do istej míry aj pán Hraško, čo sú všetko ľudia považovaní za, za bodorových ľudí v polícii, teraz už chvala Bohu bývalých. Uh, máte podozrenie, že, že títo ľudia nejakým spôsobom buď kontrolovali vyšetrovanie, alebo, alebo, alebo kryli páchateľov? Či kontrolovali, alebo kryli páchateľov, neviem, ale rozhodne boli uniky informácií aj k podozrivým osobám z vyšetrovania, čo je teda veľmi závažná vec. Konec koncov, keď hovoríme Norber, Norbertovi Bodorovi, uh, tak uh, v jeho prípade bol ten úkon priamo zmarený uh, tým, že dostal informáciu o tom, že má byť zadržaný. A prišiel tým iniciatívne sám na políciu sa prihlásiť. Tým bol ten úkon zmarený. Uh -huh. To bolo niekedy na jeseň minulého roku. A dnes sa veľa hovorí o tom, že tá skupina uh, v polícii blízka Norbertovi Bodorovi už tam akoby nie je. No ale k tomu úniku prišlo na jeseň roku 2018. Uh -huh. Kto bol vtedy policajný prezident? Už dávno nie Tibor Gašpar. Už to bol pán Lučanský. Čiže bol by som uh, rád, keby sa aj tomuto venovala pozornosť, že zjavne ešte tie informácie, znaky Unikajú veľmi citlivé informácie aj do prostredia, ktoré v minulosti vo veľa väčšej miere ovládalo policajný zbor. A prejavili sa tie unikaj skôr, to znamená v čase, keď bola vyšetrovaná vražda pred rokom a to čase, a keď páchatelia rozmýšľali, či ostanú alebo neostanú na Slovensku? No, rozhodne, napríklad podľa jednotlivých výpovedí je pravdepodobné, že aj obvinený Kočner mal informácie, ako prebieha vyšetrovanie. Je vecou samozrejme, že vyšetrovania, že odkiaľ tie informácie mal a to, čo vy hovoríte, že Norbert Bodor a skupina okolo neho mala obrovský vplyv na fungovanie Národnej kriminálnej agentúry, proste je pravda. Je, je to až na úrovni naozaj škandálu, že v krajine Európskej únie mohla mať partie oligarchov vlastne ovládať policajný zbor. To je, to je absurdná vec. Ja už som dávno hovoril, že na Slovensku v minulosti nebol problém ten, že by nejaký veľký vplyv na policajný zbor mal minister vnútra Kaliňák. Mm -hmm. Je to ešte horšie, alebo bolo to ešte horšie v tom, že na policajný zbor mali vplyv závadové osoby, oligarchovia, ktorí využívali policajný zbor vlastne ako, by, ako nejakú svoju súkromnú bezpečnostnú firmu. Toto sú pomerne vážne informácie, že, že Marian Kochner mal byť informovaný o tom, ako prebieha vyšetrovanie. Sú tieto informácie už preukázané na toľko, že vieme, kto Kočnerovi poskytoval tieto informácie? Ten predpoklad tam je, nebudem to v tomto okamihu zverejňovať, ale, ale nie, nie je vôbec žiadnym tajomstvom, že, že práve tá skupina okolo Norberta Bodora mala blízko k Marianovi Kočnerovi, komunikovali, stretávali sa. čiže preto si myslím, že Marian Kočner mal, predpokladám, že z tejto línie informácia a Prečo podľa vás nie sú stíhaní títo ľudia, ktorí boli v polícii, zastupovali zjavne nie verejný záujem, ale súkromný záujem, to znamená súkromného podnikateľa? Norberta Bodora, prípadne z Roslava Kolára. Ako je možné, že nikto z nich nie je stíhaný a pod tlakom? To je dobrá otázka. Naozaj však títo ľudia mali svojich vyšetrovateľov, svojich prokurátorov, keď tom hovoríme, blízkych sudcov. Sudcov blízky z Kolárovi v Bratislave. Čiže oni naozaj fungovali, teraz to možno, že poviem neúplne právnym jazykom, ako zločinecká skupina, ktorá infiltrovala štátne zložky. To je akože typický znak mafiánskej skupiny. A myslím si, že došlo k posunu samozrejme po zmenách na ministerstve vnútra vo vedení policajného zboru, ale aj ten posun má svoje limity v súčasnosti. A áno, ja sa domnievam, že, že, že tu sú podozriví viacerí funkcionári. Limity ale veľmi... máte na mysli politické teraz? No, limity. Proste, že aj dnešné vedenie policajného zboru má svoje limity v tom, že ako ďaleko budú postihovať ľudí, ktorí slúžili oligarchom v minulosti. Hmm. trestnoprávne, ako ďaleko ich budú postihovať. Lebo áno, ja súhlasím s tým, že, že tie porozrenia sú vážne voči bývalým funkcionárom aj policajného prezídia, aj voči policajnému prezidentovi bývalému, aj voči predstaviteľom NAKA, aj voči konkrétnym vyšetrovateľom a prokurátorom. Ja s, osobne sa domnievam, že po viacerých prípadoch tie porozrenia naplňajú um, tú, tú, tú úroveň trestnoprávne zodpovednosti. Očakávate, že po voľbách a po zmene pomerov na Slovensku by mali byť títo ľudia stíhaní? Očakávam, že po zmene pomerov na Slovensku budú všetci, ktorí porušili zákon postavení pred spravodlivosť. A nikto nebude mať žiadnu trestnoprávnu imunitu ani nejaké krytie. To očakávam ako občan. Polícia aktuálne vyšetruje sledovanie novinárov, pomerne veľkej skupiny novinárov v režii Mariana Kočnera. V tejto súvislosti už boli vypovedať viacerí novinári na nak a ukázalo sa, že sledovaní boli nielen novinári, ale aj politici. A medzi nich ste mali patriť aj, alebo ex-politici, a medzi nich ste mali patriť aj vy. A máte už presnejšiu informáciu, že v ktorom období vás mali sledovať a o čo išlo? Nemám presnú informáciu, nebol som ešte vypovedať, mala informácie skôr z médií. Nijako ma to až tak, sa priznam, že neprekvapuje. Aj keď si myslím, že by vyšetrovanie aj v tejto veci mohlo ísť o niečo, o niečo rýchlejšie, lebo v slobodnej spoločnosti považujem za absurdné, aby nejaké um, mafiánske skupiny sledovali novinárov, advokátov, politikov, prokurátorov a podobne. To je proste hranicou všetkého. A ja verím, že aj tá, ten, tento prípad sa podarí vyšetriť nielen tak, že sa nepodarí dopatrať k páchateľom, ale že budú aj konkrétni ľudia za túto činnosť obvinení. Vy ste naznačili, že na sledovaní, teraz sa už nebavíme o vražde, ale na sledovaní novinárov, advokátov, politikov sa mohli podielať viaceré osoby, nielen len Marian Kočner. Naznačili ste, že sa pracuje s podozrením, že jeden z nich bol Norbert Bodor. Myslíte si, že medzi podozrivých by mohol patriť aj šéf Penty Jaroslav Haščák? to musí byť všetko vecou vyšetrovania. Ja teraz nebudem svoje domienky e, vydávať za nejaké fakty, bo v tomto okamihu to nevieme. Ale myslím si, že je potrebné, aby každý, e, kto prichádza potenciálne do úvahy, bol, e, bol predmetom vyšetrovania. Samozrejme, na jednej strane by nemali byť ľudia nepravom obviňovaní, podozrievaní, lebo to samozrejme, že, že, že zasahuje do, do ich života výrazne, ale nikto by nemal byť krytý. A ja som presvedčený, že v dnešnej dobe už v takejto situácii nikto byť krytý ani nemôže. Spýtam sa vás teraz nie ako verejne aktívnej osoby, ale ako súkromnej osoby že, alebo poškodeného. Že, aký je váš osobný súkromný názor na to, že kto mohol byť za sledovaním? Či to mohol byť okrem Kočnera aj Bodora bola by to znovu špekulácia. Umarané koštera ma to neprekvapuje, ale vieme napríklad, aké on mal aj vzťahy s Norbertom Bodorom. Konec koncov mal aj vzťahy v minulosti s predstaviteľmi Penty, to je všetko pravda. Neznamená to ale, že sa oni priamo na všetkých jeho kriminálnych aktivitách podielali. Samozrejme, mne príde trošku celé také zvláštne, že v dnešnej dobe veľa ľudí, ktorí boli v pravidelnom častom kontakte s Marianom Kočnerom, ktorí s ním robili mnohé obchodné aktivity. Dnes sa tvária, že kočnera v živote, teda že síce ho videli niekedy, ale naposledy niekde na Birmovke, nestretávali sa s ním a samozrejme o vražde nič nevedeli. Pripúšťam, že o vražde nemuseli nič vedieť. Mnohí, ktorí s ním komunikovali, socializovali, stretávali sa. Ale tento človek možno v posledných 25 rokov nerobil v princípe, keď to poviem trošku nadnesene, nič iné, len páchal ekonomickú trestnú činnosť. No, A teraz sa ukazuje, že nie na ekonomickú. Ale dajme tomu, to museli vedieť politici, prokurátori, advokáti, že, pá, že páchal ekonomickú trestnú činnosť. To všetci vedeli. Stretávať sa s ním, komunikovať s ním pravidelne, socializovať, možno že ho využívať, zneužívať na niečo, proste bola, bola z ich strany, proste to bol fail ktoré treba proste priznať a netváriť sa, že veď my sme nevedeli, my sme si mysleli, že ide o bezúhonného občana. To si nikto na, Slovensku, ktorý číta noviny a je trochu má kritické myslenie, nemohol myslieť. Pán Hašak tieto kontakty priznal, na druhej strane veľmi dôrazne odmietol, že by mal mať čokoľvek spoločné s vraždou Kuciaka, alebo dokonca, že by mal mať nejaké informácie. Na druhej strane povedal nám aj to v rozhovore, že, že ste mali buď pracovať v minulosti, alebo aj teraz aktuálne pracujete pre jednu z jeho firiem. Môžete byť konkrétnejší, že o čo ide? Zastupujem, Do zastupujem Mekom vo veci, kde je Mekom poškodený. Uh, vo veci vydierania, prebieha to stále, to vyšetruje NAKA, protizločinecká jednotka. A musím povedať, že zastupujem mnohé veľké korporácie vo veciach, kde sú poškodení uh, trestnými činmi iných osôb. Ak by ktorákoľvek spoločnosť Penty mala byť uh, v polohe podozrivej alebo trestne stíhanej, to by bol problém. Tu nás sú poškodení, takže ja tam problém nevidím. Ako často komunikujete s pánom Haščákom? Nekomunikujem s ním vôbec. Komunikujem v tejto veci so šéfom Mekomu a to je vlastne jediný človek, ktorý je moja kontaktná osoba. Pán Lipšic, nedávno údajne prišlo k zásadnému posunu, možno obratu vo vyšetrovaní, keď sa mal pán Marček priznať, že nebol iba šoférom, ale že bol strelcom a vrahom a veríte jeho verzii? Myslíte si, že je, že je postavená na faktoch a na realite? Treba ju preveriť, ale, ale myslím si, že, že to, že sa rozhodol spolupracovať, vypovedať, je pozitívny posun. Dnes už vlastne z piatich obvinených spolupracujú a priznávajú sa k skutku dvaja. Sú tam určité v tej jeho výpovedi rozpory, ktoré budú musieť byť ešte odstraňované, či na rekonštrukcii, alebo doplňaním znaleckých posudkov, ale to je bežný postup, ktorý sa udial aj pri prípade vraždy Ernesta Valka. Takže tam by som nejakú veľkú drámu nevidel. Áno, treba to preveriť. Na druhej strane sa mi zdá, že obvinený Marček nemá motiv klamať. On to dnes bol v pozícii, dodnes bol v pozícii toho pomocníka, toho šoféra, ktorý tam priviezol, Um, to platí, strelca, ale nemá ani, motiv, nemá ani motiv priznávať sa k niečomu, z čoho ešte nebol obvinený. No, on, tak tá kvalifikácia je rovnaká. To znamená, že, že on, on obvinený bol e, z úkladnej vraždy spáchanej e, formou účastenstva pomoci. To znamená, tá kvalifikácia trestná sadzba je rovnaká. V zásade tam A druhá vec je, že, že ja by som samozrejme, že nepodceňoval e, dve veci. Prvú vec je, že ak má normálneho obhajcu, rozumného obhajcu, tak tento obhajca klientovi povie, aká je dôkazná situácia a ako to asi vyzerá. Obhajcovia, ktorí presvedčajú svojich klientov, že je to určite na oslobodenie a budú na Vianoce doma, um, keď je keď, keď dôkazná situácia je úplne opačná, podľa mňa škodia svojim klientom, mm -hmm. aj keď každý má právo na obhajobu, akú si zvolí. To znamená, u, u týchto obvinených je dôkazná situácia podľa mojej mienky nepriestrelná a predpokladám, že to vie aj obvinený Marček. To je jedna vec. Druhá vec je, že by som nevylúčoval aj u takýchto páchateľov, že sa po nejakej dobe u nich ozve svedomie. Ja by som to nevylúčoval úplne. Že to je ne nemožné aj u takejto kategórie osôb. Takže preto si myslím, že je viac pravdepodobné, že obvinený Marček hovorí pravdu, ale bude to treba preveriť A ďalšími dôkazmi. Ja si myslím, že v krátkej dobe budeme vedieť povedať, či vypovedal pravdu alebo nie. Je pravda, že vďaka jeho výpovedi sa našla časť v vraženej zbrane? Vďaka jeho výpovedi určil miesto, kde mali rozobrať zbraň, jednotlivé časti zbrane hodiť do vody, do rieky. Áno, nejak jedna časť sa našla. Či je to tá časť zbrane, ktorá bola použitá pri vražde na Kuciaka Martiny Kušnirovej, bude vecou balistickej expertízy. Neobávate sa pri Marčekovi, že by to mohla byť spravodajská hra alebo, alebo úmyselné zavádzanie vyšetrovateľov? Nechcem teraz fabulovať alebo mm. špekulovať, ale, ale ak by sa neskôr napríklad ukázalo, že Marček vôbec nebol na mieste činu mm. v čase vraždy, tak objednávateľ Marian Kočner by mohol tvrdiť, že, že policia je nedôveryhodná, vôbec nevie, čo sa stalo počas vraždy a, a že veľmi nedôveryhodní sú aj vykonávateľia vraždy a že s ich výpovediami by sa nemalo pracovať. No, takto. To si myslím, že nehrozí vôbec. Poviem, kvôli čomu si to myslím. Poprvé preto, že vlastne okrem Zoltana Andruška s vykonávateľmi vraždy nebol v kontakte nikto. Aj Zoltan Andruško tvrdil vo výpovediach, že on presne nevie, ako si rozdelili prácu na meste, činu. On tam nebol, on ich nekontroloval. To znamená, že, že, že je to len vec vierohodnosti týchto dvoch obvinených. V tomto prípade jedného Marčeka, lebo ten zatiaľ vypovedá. A, takže nejakým spôsobom to nemôže pomôcť ani Kočnerovi, ani Žužovej, a konec koncov ani Andruškovi. Druhá rovina je, že som presvedčený o tom, že napríklad rekonštrukcia činu, ale aj ďalšie dôkazy budú vedieť v úrovni rozumnej istoty potvrdiť alebo vyvrátiť to, čo Marček hovorí. To znamená, že to bude vecou naozaj najbližších týždňov, aby sa tieto dôkazy vykonali a ustalili teda, kto reálne bol strelcom, ako ten, tá situácia mohla prebehnúť. Naviac je pravdou, že, že obvinený Marček popisuje niektoré veci odlišne, ako bola zatiaľ vyšetrovacia verzia, ako prebol vyšetrovací pokus. To je pravda. Na strane druhej treba povedať, že on k dispozícii závery vyšetrovacieho pokusu z náleckých posudkov mal. Čiže on vedel, že aké dôkazy policia má, napriek tomu vypovedá z časti odlišne. Z časti odlišne. Ak by mal motív nejako závadzať, tak bude vypovedať presne podľa toho, ako bol vyšetrovací pokus. Mm. Ale hovorím, nie je to nič, nič um, neobvyklé. Keď um, um, som spomenul vraždu Ernesta Valka, tak tam tiež um, boli rôzne verzie, ako na mieste činu ten skutok akoby prebehol. Znalci dokonca tedy tvrdili, že museli tam byť dva výstrely kvôli balistickým stopám, ktoré boli na činu zaistené. A nakoniec po rekonštrukcii priznali aj znalci, že teoreticky si vedia predstaviť, že tam bola aj len jedna strela. Hm. Takže preto by som z toho nerobil nejakú veľkú dramu. Práve naopak, to, že sa rozhodol vypovedať, priznávať, je pozitívny posun. Zvierohodňuje on aj výpoveď Andruška, a keď bude ako komplex celá jeho výpoveď Andrušková vierohodná alebo vierohodnejšia, tak to bude ešte o to silnejšie usvedčovať aj Žužovu, aj Kočnera. Povedali ste, že dôkazy voči obvineným sú nepriestrelné. To zrejme platí pre vykonávateľov a organizátorov. Spýtam sa, že či si myslíte, že budú dostatočne silné dôkazy aj smerom k objednávateľovi vraždy? Ja si myslím, že už dnes tie dôkazy silné sú a dokonca poviem len jednu vec všeobecnú, dokonca aj výpoveď obvineného Marčeka, ktorý síce nebol v priamom kontakte s, ani so sprostredkovateľkou, ani s objednávateľom, tak zosilňujú dôkaznú situáciu minimálne v podobe nejakého nepriamého dôkazu aj vo vzťahu k objednávateľovi. Samozrejme, vyšetrovanie prebieha. Marian Koršner je obvinený možno dva mesiace, možno ešte ani to nie. Ja si myslím, že dôkazná situácia sa ešte bude zosilňovať a myslím si, že keď vec pôjde na súd, tak tá situácia bude dôkazne veľmi dobre zdokumentovaná. Pýtam sa hlavne na priame dôkazy. Či sú a či sú dostatočné v prípade obvinenia. No sú, sú tam samozrejme že aj priame dôkazy, a, ktoré musia byť verifikované možno ďalšou sériou nepriamých dôkazov. U, e, bez akýchkoľvek pochybností tá dôkazná situácia oprávňovala vzniesť obvinenie. A znovu hovorím, si myslím, že sa v posledných týždňoch ešte ďalej zosilňovala, zoslabovala. A druhá vec, čo chcem povedať, je, že poznám obidvoch prokurátorov, ktorí dozorujú vec vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Obydvaja sú veľmi skúsení prokurátori. A z ich prácu aj v iných veciach, viem, že by nešli do vznášania obvinenia v situácii, keby to nebolo naozaj zdokumentované tak že dôkaznú situáciu ustoja eventuálne, ak príde k súdnemu konaniu aj na súde. Lebo tam je vždy taká trošku iná poloha vyšetrovateľov a prokurátorov. Vyšetrovateľe niekedy chcú tie úkony robiť veľmi rýchlo, vzniesť obvinenie, pretože možno nemajú tú skúsenosť celkom, že to potrebujú potom aj na súde ustať. Prokurátori tú skúsenosť majú, takže možno je trošku niekedy brzdia. Je tam taká trošku zvláštna dynamika. Preto sa na to pýtam, že či tie dôkazy budú dostatočne silné na to, aby bol nielen obvinený, to už je, ale aj obžalovaný a odsúdený. Ja si myslím, že áno. Myslím že áno. Samozrejme, nechceme predbiehať rozhodnutie súdu, ale myslím si, že aj vo, vo vzťahu k nemu, pre toto štádium trestného konania je dôkazná situácia silná. Vôbec to nie je obvinenie na vode, v žiadnom prípade je tam spusta objektívnych dôkazov, ktoré zvierohodňujú aj výpoveď Zoltana Čiže to na predpokladoch pána Andrúška? Nie, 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 absolútne nie a ak takéto informácie akoby šíri obhajoba, je to samozrejme, že je právo. Obvinený sa môže obhajovať spôsobom, aký uzná za vhodné, aj tvrdiť, že dôkazy voči nemu žiadne neexistujú. Fajn, ale objektívne treba povedať, že tých dôkazov na vznesenie obvinenia bolo dosť. A myslím si, že obidva prokurátori sú natoľko skúsení, že až v tom okamihu v zásade dali zelenú tomuto kroku, keď bolo zrejme, že to ustoja. Posledná otázka už bude trošku mimo tohto balíka. Pán prezident Kiska zaklada politickú stranu a mňa zaujíma, či ste dostali buď priamo, alebo nepriamo ponuku. No, pán prezident Kiska je môj klient. To znamená, že, že sa stretávame, komunikujeme. Hovoríme niekedy aj o veciach politických, ale ja som povedal dopredu už dávnejšie, myslím, že aj vo vašej relácii, že nebudem v nasledujúcich voľbách kandidovať. To aj na, Napriek... Nebudem kandidovať v nasledujúcich voľbách. Napriek rôznym ponukám, ktoré sú, zatiaľ sa cítim byť prospešnejší v advokácii. Netvrdím, že sa nikdy do verejného života nevrátim, to som nepovedal, ale v tomto okamihu je to perspektíva jedného roka. Kandidovať nebudem, na tom sa, na tom sa nič nemení. Rád pomôžem dobrej veci, ale dneska si myslím, že pomáham dobré veci viac, keď som advokát. Pane Pšizia, ďakujem, že ste prijali pozvanie a želám veľa šťastia pri zastupovaní rodiny. Ďakujem. Za